Dobrý deň. V tomto videu, ktoré je venované platforme MetaTrader 5, je to v poradí 4. video, sa budeme venovať grafom, ich nadstaveniu a používaniu. To znamená, pokiaľ ste si stiahli túto platformu z našej webovej stránky a máte k dispozícii, otvoríte si ju, mali by ste mať podobné rozhranie, také ako mám ja na obrazovke. To znamená, v tomto videu si popíšeme grafy. Otvoriť grafy si môžete viacerými spôsobmi, a to jedným z nich bude to, že si kliknete na zobraziť súbor a máte tam nový graf, to znamená, môžete si otvoriť grafy jednotlivým inštrumentom, ktoré mám ja v zozname. V prípade, pokiaľ si kliknete na Futures, tak máte v zozname, to znamená, otvorím nový graf, toto je jeho základné rozhranie, ktoré je nastavené ako default. Znamená, to je jedna z možností, ako si otvoriť graf. Ďalšou z možností, ako si otvoríte graf, je v tzv. Tabulke prehľade trhov. Pokiaľ si kliknete na niektorý inštrument, tak môžete otvoriť okno grafu. To znamená, otvoríte si graf. To je druhý spôsob, ako otvoríme graf. Tretím spôsobom, ako otvoriť graf, je to, čo som už predtým v niektorých videách ukazoval. Pokiaľ si zoberiete tento inštrument a presuniete ho vašou myšou do tohto pola, tak sa vám otvorí sa vám ďalší graf. Pozorujem, že ho treba dať do tejto hornej lišty, aby sa vám otvoril. To znamená, máme otvorený znova graf. Pokiaľ chcete ten graf vložiť do tohto pola, tak použijete túto funkciu, to znamená, jednoduchým kliknutím na ňu si nastavíte svoje rozhranie a máme k dispozícii momentálne 5 grafov. Ako vidíte, tento graf má základné rozhranie. To znamená, ak potrebujete si upraviť farby, tak k tomu sa dostaneme o chvíľku. Ja ho vyhodím a vrátim sa k spätnému nadstaveniu. To znamená, mám pôvodné nastavenie tak, ako som mal pri začiatku. Pokiaľ chcete otvoriť graf, tak je to možné, pokiaľ chcete meniť jednotlivé nastavenia grafov, tak máte k tomu ďalšie možnosti, a to buď pomocou lišty, to znamená, ak si kliknete na grafy, tak môžete ich meniť pomocou týchto funkcií, ktoré máte v tzv. Grafe. Ďalej máte jednotlivé funkcie aj v tejto hornej lište, to znamená, pokiaľ si na ňu kliknete, tak vidíte, že môžete meniť druh grafov zo stĺpcových na sviečkové, prípadne na čiarové grafy, môžete si ich približovať. Máte tú funkciu, ktorú som už ukazoval, ktorou si zoradíte jednotlivé grafy podľa potreby. Ďalej môžete meniť časové rozhrania, to znamená tzv. Time frame. Na to máte nadstavenie v tejto hornej líšte. Momentálne vám ukážem tak, ako si môžete zmeniť jednotlivé nadstavenia. Otvorím si nový graf. To znamená, mám ho teraz otvorený. Pokiaľ by som chcel v tomto grafe meniť časové rozhranie, tak jednoducho kliknem, povedzme, dáme si tam 5-minútový graf, zmenil sa nám, pokiaľ vidíte, je to v tejto hornej líšte. Momentálne mám čierne pozadie, mám to graf, ktorý je nastavený na stĺpcový. Pokiaľ ho chceme zmeniť na sviečkový, tak jednoducho si len preklikneme, alebo na čiarový, tak si znova preklikneme. Ja sa vrátim späť k sviečkovému grafu. Pokiaľ by ste chceli meniť nadstavenia grafov, napríklad na ich farbu a jednotlivé rozhrania, tak si kliknete do grafu pravým tlačítkom myši a máte na spodku kolónku vlastnosti. Pokiaľ si kliknete na vlastnosti, tak sa vám otvorí tabuľka, ktorá má takúto podobu. To znamená, pomocou tejto tabuľky si môžete zmeniť jednotlivé farby, jednotlivé nadstavenia. To znamená všeobecné ukazovatele, to, čo potrebujete zobraziť v danom grafe a prípadne farby. To znamená, pri všeobecných nastaveniach môžete znova meniť graf na stĺpcový. Jednou výhodou v tomto je, že vám to ukáže okamžite, ako ten graf bude vyzerať. To znamená, môžete zmeniť na sviečkový, prípadne čiarový. Ja sa vrátim k sviečkovému grafu. Máte tu ďalšie stupnice, ktoré potrebujete ponadstavovať. Pokiaľ tam nechcete nič meniť, necháte to nadstavené ako default, to znamená tak, ako to je. Pokiaľ chcete zobrazovať niektoré informácie v grafe, tak odporúčam vyklikať si všetky. To znamená, máte možnosť zobrazovať, ako vidíte, cenu, ponuku, dopyt a podobne. Pokiaľ chcete meniť farby, tak si kliknete na farby a môžete zmeniť a to pozadie. To znamená, môžete si ho zmeniť na biele.
môžete si zmeniť grafy, môžete si zmeniť jednotlivé farby sviečok a podobne. Pokiaľ to chcete potvrdiť, kliknete na OK a zmenia sa vám. Ďalšou funkciou, ktorá je k dispozícii, takisto vo vlastnostiach, je možnosť výberu schémy. To znamená, máte tam 3 prednastavenia, a to znamená buď žltú na čiernom pozadí, môžete to zmeniť na zelenú na čiernom pozadí, alebo si to môžete zmeniť na čiernu v bielom pozadí. Pokiaľ to odkliknete, tak to budete mať pôvodné nastavenie. Ak budete mať nastavený graf a chcete si uložiť vaše rozhranie, tak odporúčam, aby ste si to uložili vo forme tzv. Šablóny. To znamená, pokiaľ si kliknete na graf pravým tlačítkom myši a otvoríte si šablónu, tak si môžete uložiť šablónu tak, aby ste mali k dispozícii toto nastavenie kedykoľvek budete mať graf. Nový graf a budete potrebovať jeho nastavenie podľa pôvodného, ktoré ste si vytvorili, aby ste nemuseli stráviť veľa času. Prerábaním tohto grafu, tak si uložíte šablónu. Ja vidíte, ako vidíte, mám už tu nejaké šablóny uložené. Môžeme túto šablónu uložiť, povedzme, ako čierna a biela, príklad. To znamená, dáme uložiť šablónu ako, dáme tam čierna. Uložíme si to, to znamená momentálne máme v pamäti. Pokiaľ ja tento graf zavriem a presuniem sa na grafy, ktoré mám už v tomto rozhraní, tak môžem otvoriť šablónu ako načítať, povedzme čierna. Tak sa mi zmení to rozhranie na to, ktoré som mal uložené. To znamená, toto je funkcia, ktorá vám uľahčí jednotlivé nastavenie grafov, to znamená, nemusíte sa spätne vrácať k ich nastavovaniu, stačí, pokiaľ si tam dáte, že chcete spraviť šablónu a ktorú šablónu si vyberiete, povedzme, to je táto. Vrátime sa do pôvodného rozhrania. To je nastavovanie šablón. Pokiaľ si chcete uložiť dané rozhranie, ktoré mám ja tu, tak pôjdete do súboru a sú tam profily. To znamená, pokiaľ si chcete uložiť to usporiadenie grafov a to nastavenie platformy, aké máte momentálne na obrazovke, tak si jednoducho kliknete na profily a dáte si uložiť ako. Ako vidíte, ja tu mám už MetaTrader 5 Miro, to znamená, je to to rozhranie, ktoré máme teraz. Pokiaľ by som preklikol, povedzme, na euro, tak sa mi stiahne rozhranie, ktoré bolo uložené pod názvom euro. To znamená, môžete mať viacej týchto rozhraní uložených na vašom počítači a môžete ich používať podľa potreby. Ja sa vrátim znova, je to označené ako profil a vyberiem si ten, ktorý som mal predtým nastavený ako MT5 Miro. Takže máme to späť, tak ako sme to mali predtým. Pokiaľ ste si všimli, tak v spodnej líšte máte takisto grafy, ktoré môžete prepínať, to znamená, je to tým spôsobom, pokiaľ si ja kliknem dvakrát na túto lištu, tak sa mi ten graf zväčší asi do takého štádia. To znamená, ja ho teraz môžem, povedzme si ho dám zmeniť na 1-hodinový graf, tak sa mi zmenil na 1-hodinový graf. Pokiaľ si kliknem dvakrát späť, tak sa mi vráti do pôvodného rozhrania. Aby ste chceli pridať ďalší graf, to je, ako som vám predtým ukazoval, to znamená, môžete si otvoriť, povedzme, graf na, pozrieme sa, ktorý tu nemáme, takže máme tu by M, tak si otvoríme nový graf, okno grafu, jednoducho si kliknem na šablónu, že ju chcem mať otvorenú v tomto nastavení, zobrazí sa mi to nastavenie, ktoré mi vyhovuje a kliknem si na túto šablónu a grafy sa mi upravia do takéhoto rozhrania, ktoré mi vyhovuje. Pokiaľ chcete niektorý z nich vyhodiť, jednoducho odkliknete X a kliknite späť na toto rozhranie, ktoré vám znova usporiadanie grafov vráti do pôvodného stavu. To by bolo v tomto videu všetko k usporiadaniu grafov, používaniu grafov, nastavovaniu grafov, jednotlivých farieb, otváraniu grafov. V ďalších videách vám popíšem jednotlivé ďalšie funkcie, ktoré sú k dispozícii v tejto platforme MetaTrader 5, ktorú začala AMP používať na obchodovanie futures.